Počujete ma? Tak, dneska už musím spraviť na to alebo máme ešte niečo? Áno, no na dnes všetko, keď máte otázky, môžete niečo pýtať. Ja len, že vypil som pol litra acitka, tak asi budem musieť odísť na chvíľku. Keď som tu. A z Ečka kolmicu, hej? Áno. A mám Ečko. E0, presne tak. Čo to nie je kolmica? No to nie je kolmica, hej, tak ako to, že robím to voľnou rukou. A jak to má vyzerať potom? Čo tebe to je ale kolmica, chlapci, vidíte to? To ten útvar bude päťuholník, ale bude taký trošku ako keby... Nebude mať rozhodný. Aké sú fázy replikácie? Tak toto si môžete prirovnať k nejakému sexu. Tak niekto to musí začať, vždy je ten, čo to musí iniciovať. To je prvá fáza, začatie, iniciácia. Druhá fáza je elongácia. Kým by sa niečo nepredĺžilo, tak by žiadny sexík nenastal, čiže druhá fáza je predĺžovanie, elongácia. No a nakoniec sa to všetko slávnostne ukončí a to sa volá terminácia. Čiže máme 3 fázy replikácie. Ne. Tak vám ďakujem za pozornosť. Príjemný. Učebnice do našeho předmětu je tato, já nevím, jestli... Dúfam, že som vás týmto nezmiatol. Sú k tomu nejaké otázky? Ja som vyčistil. Dobre, môžeme pokračovať? Takže. Ja som z toho v piči, kurva, však čak. Skúste si vypnúť monitor, ten reproduktor. A keď nestíhate, môžete aj slušnejšou formou. Co nám to tam hraje? Môžem ísť na WC, pán učiteľ? Keď poviem, že nie, tak čo? To pustíte tak na sa si posteľ? zeserem. Tak len dajte mute. Pani Určioka, na Discorde píšem s Ondrejom a Ondrej to není pripojený, takže toho Ondreja by ste mali asi vyhodiť. Počúvaj ma, Ferko, ty nebuď múdry. Ja ti nič nepíšem, si vymýšľaš, lebo nechceš, aby som mal hodinu. Ondrejka, ja sa chcem vzdelávať, Fero, nevymýšľaj. Podľa mňa to je niekto cudzí. No a určite je to cudzí degeši. Počúvajte, toto je zrada, toto je velezrada, toto je francúzska revolúcia, ale úplne naopak. Dajme emergency meeting. Aha. No, stav. Alt F4, že to násilně šlumet. Alt F4, že to násilně. Dobře, tak schválně vyzkoušíme. Kurník se probuď. Tak. Nechrápejte. Kurník se probuď. Tak. Nechrápejte. Tá regulácia funguje tak, že musíte... Mohol by som jebať ísť do obchodu ku pičunku. Lebo to nemôžeš ísť do také malé obchodu, sa bavíte medzi sebou, si mikrofóny, dobre? Hlavne som počúvaj vážne. A čo ja s tým?
Pan Sidor. Mikrofon. Já jsem ještě vůdko. No, proste ráno si vstanem pekne, ty kokot, sme ich do piče vyjebá. Vieš prečo? Lebo kurva budil prijebá, sused v kurve, začal vrtať ako kokot. Aj vyspať som sa nemohol, normálne som skoro rozjebal posteľ. Sestra stála, ty kokot, do nej som nahúkal, že prijebá susedia, začal som na celý byt húkať, že prestan vrtať, ty prijebá kokot, že ja mám online hodinu a pičoviny, vieš. Prestal na pol hoďku, neviem, či to počul, alebo ja neviem. A prestal na pol hoďku a zase vrtajú do piče. Koko, tam sa nedá žiť, ako mám mať online hodinu. Ako sa mám sústrediť na tú pičovinu vyjebá. Koko ti vyjebá. O kterém jsme se tady bavili. Trošku jinak je ta myšlenka tady naznačená tady na tomhletom obrázku. Zase vidíte tady v podstatě nějaký složitý signál. Na první pohled vypadá dost divoce. Vypadá to, že v podstatě ani tam není žádný pravd. Ano, máte něco? Ano. Yes. Nevěřím. Co se děje? Nebo ještě jednou můžete se zeptat? Instaloval audio, ty drivery, jo. Aha, tak asi něco bylo? Snímá zase ten mikrofon. Sice furt na piču. Chápu. No.